Takže čaute ľudia, ja vás tu vítam u nového videa z hry Farming Simulator 22 a ideme ďalej. No, dneska ideme valcovať, ale máme nový traktor, takže si ho poďme ukázať. Podľa mňa je to dobrý. Tipnite, čo to je. Takéhoto krása, to som kúpil. Aj hodí sa takú na staršiu techniku. Je to Deus Far, alebo jak sa to volá. Ja sa do tohto nevyznám. Dobré svetielka má, majáčiky. Takže s tým, toto je náš nový stroj a takto to vyzerá od núka. Nič dačo také. Akurát. No a čo som urobil? Vravíte si, vedeli, ako ideme valcovať, že musím ísť tak dokola na to pole. No, ja som urobil trošku zmenu a urobil som tu takúto cestičku, alebo ako tomu poviem, tak nemusíme v kuse chodiť dookola. No ale pridaj a už sme hneď tu. Ja som tam zasadil pšenicu, na budúce by som tam chcel dať, rozmýšľam, ako sa to volá, kukuricu. No, neviem. Takže môžeme tam buď dáme kukuricu, alebo niečo iné. No. A už to valcuje? Asi hej. Neviem. Ale to celkom pekný stroj. Tiež taký starší, akurát. A dúfam, že sa vám videa páči a nezabudnite dať like, odber, ak ho ešte nemáte. Ďakujem za zhliadnutia, lajky, komentáre. Veľmi si to vážim. A čo vravíte, že si dáme timelapse? Tak poďme na to. No a my sme už v polke, už sme podľa mňa aj za polkou a buď ešte v tomto videu budeme pleť, alebo si urobíme samostatné video o tom, lebo čo teraz ešte potrebuje? Tu plevel pod plečka. Takže iba plečku som kúpil, tú vec na burinu. A dozorieme potom na budúci rok, takže budeme mať aj bonusy k výnosu, budeme mať viac toho, dúfam. Takže to je dobré. Nahodnote tento traktor, podľa mňa je to dobrý traktor, aj to má veľký výkon. Čakaj, hneď pozrieme, zapnem znak, ide sám, tempomat. No a keď si pozeriem naše traktory, tento má 140, Zetor má 155 a tento traktor je ešte stredný, Newholland má 212 a tento má 160, takže to má ešte viac ako Zetor, takže to je dobré. No je to taká staršia technika aj, takže dúfam, že je to dobré. No a rozmýšľal som, či ešte nekúpime toto pole a stolička, že by sme ich spojili a budeme mať také jedno veľké. A že by som vzadu to veľké pole, to malé pole predal, že by sme to iba pokombajnovali a predali. Lebo tam vzadu je to už také, že malé pole, tu už máme väčšie pole, na čo má také maličké. Tak som rozmýšľal, že že by sme toto kúpili, aby sme to spojili. Ako máme tie úky, čo sme prepojovali. No ale neviem, ale môžeme to tak spraviť. No a ešte som stále nezobral ten strom, čo je tu. Som na to zabudol. Úprimne sa mi to ani nechcelo.
Ale už nevadí. Môžeme poslednú radu, ale rozmýšľal som, chcel som si stiahnuť typo zatiaľ. Ako sa to volá? No, túto vec, proste vidíte čo to je. Že by sme si kúpili dáky menší, lebo aj kamene by bolo pozbierať. Takže možno aj to, a keď som pozeral na ModHube, tak tam nič také nebolo. Takže neviem. Ale mohli by sme. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau!